Ahojte, dnes si ukážeme základné techniky, ako cvičiť mŕtvý ťah. Základná vec pri mŕtvych ťahoch je postavenie a postavenie rúk na tyči. Treba sa postaviť na šírku bedier, špičky vytočiť rovno, následne ruky idú na tyč tak, aby vám nezavadzali, keď budete zdvíhať tyč zo zeme. A to je asi všetko. Keď máme splnené všetky tieto body, tak začíname vlastne vykonávať naše cvičenie, ktoré sme si pripravili. To znamená, že treba mať rovný chrbát, znova spevnený stred tela a tlačiť do nôh. Následne si ukážeme, ako má vyzerať technika mŕtvého ťahu. Takže postavíme sa k tyči, jak sme si povedali, dáme si pekne nohy na šírku bedier, špičky vytočíme rovno, chytíme si pekne tyč, spravíme si jemný podrep a pomaličky tlačíme do nôh, vyťahujeme cez rovný chrbát, tyč hore.